Viete, čo je na škole najlepšie? Že nie je len o učení. Učíme sa. Je tu nuda? Tá sem nemá vstup. V škole môžeme rozvíjať naše talenty. Kaplnka. Prameň pre našu vnútornú silu. Tu sa stretávame s Bohom a čerpáme posilu pre našu dušu. Naša škola, miesto, kde to žije, pridaj sa k nám!